vítaj pri videjku. Ono už je po akcii, aby bol nejaký úvod a predstavenie toho, že čo sa bude diať. Jednoducho proste stretávka motorkárov cez LAUF.sk. No a je to jednoduché, proste včera som len na križovatke stretol jednu babu, tá mi povedala, že idú si dávať jazdu a zrazu bolo ich najprv 3, potom 10, zrazu ich bolo asi 30. No pridal som sa tiež a uvidíte vezme, že čo sa dialo. Ako sme sa bavili, kde sme jazdili, aké motorky tam boli. Ja som dosť introvertný, lebo tých ľudí som nepoznal, ináč som dosť silný extrovert, ale s cudzými ľuďmi je to trošku komplikovanejšie. Ale hej, poznal som nových ľudí, piatok je party, no ale viac sa dozviete vo videu, sleduj, čekuj, pozeraj. No, poď sa ďalej, tu si tak poťahni. Poď ešte, poď, ešte. Poď, neboj sa, poď. Dúfam, že budúci motorkári. Dúfam, že budúci motorkári. A chodíme na, tak teraz chodíme na motokári, ale už som v hoteli na motorke, tak dobre, tak má byť. má to v krvi. Serus chlapci, čaute. Držte sa, ahojte. Kikičko aj vám. No, to by bolo ku kultúrnej vložke k mládeži. Pomaly na to dané miesto a Miška z predchádzajúceho videa nás pozvala na nočnú jazdu, tak ideme pomaly tam. O 7 sa stretávame tu. O 7? A po 8 budeme vyrážať. O 7? A kam sa ide? Kam sa ide? Čo sa vymyslí? OK, dobre, tak prídem. Som zvedavý, nikdy som tých ľudí nevidel, nestretol, neviem kto to je, koľky budú, kam ideme. Je to úplne random, je to úplne náhodné. Uvidíme, čo z toho bude, no. No, videl som pár motoriek, je tam akože mŕte. Taký mám pocit, že to tam budem poznať. Tu ste hore? To sú všetci? No. Fakt? Trošku ma nečakal, čo odpovedal. Nečakal, že to má menej. To je dosť. Čaute, ahojte. Nebudete vadiť, keď si túto dáme? Ne, túto dám. Jakého očále? Hej, tam treba dať pozor, veľký, no? No, okay. Pozerám, že koľko nás to je, ale hodne. No mŕte. No motorek to je teda fajnovo, no? Toto bude trošku chaos. Ale uvidíme, či z toho bude. No a proste. Prosím, prevrtím vás. Ja to ten. To bude robiť brutálny hluk. Motor žerie jedničky. Sorry kamo, nie si Vladolung? No? My sme si niekedy písali cez to Z-ko. Jakov. Na Instagrame. Čau. Čau, serus. Lebo vidím hneď, čia motorka to je. Svet je malý. Na čom? No, na svojej tiež. Z-ko. Aha. Ja, že si to už predal, nechcel si to predať? Nie, chcem to tu dokúpiť. To už je tam emocionálne puto, to už človek ťažko bude čo predávať.
No dobre, už si bol na takéto jazde niekedy? S partiou, že vaša my partia? sme boli s Isakmi, ale na tejto som ešte nebol. Hej, no jedna z viazne som čakal, tak uvidíme, že dúfam, že nebude problém s ničím, s nikým, no. Že by mne... Kým nerobíš bordel, Hej, my aj keď sme robili bordel, že s Isakmi sme jazdili po zadnom a takto, tak väčšinou nás ani neriešili. hej, No, to kým pôjdeme kľudne, to nemusí sa vôbec báť. no dobře, tak uvidíme, že čo z toho bude. Úplne random stretnutie s random ľuďmi v Bratislave. Alebo čo sa boja, že v skupine jazdiť, pojďte posledný, dobre? Miška vás bude zbierať s kriklavou zelenou príľbou. Ak by náhodou, že budem, nedaj Bože, ja vpredu a pôjde, že už oranžová, červená, zastavte niekto križovatku, nech sa nerozbijeme, lebo sme dosť veľa a pôjdeme cez mesto. Dobre? Inak ešte jedna infoška. Dávajte si bacha, pôjdeme smerom, strašne budeme vychádzať na Panty. V tej zákrute je vysypaný štrk, včera tam čistili cestu, je tam štrk, takže opatrne do tej prudkej zákruty. Míška! Opatrne do tej zákruty! Dobre, posledná. No. Dobre, mikrofón by mal sedieť. Tak uvidíme. Tak toto je masaker. Adrenalín brutálny. Pornúb. Toto bude super, takže vítajte na nočnej jazde v Bratislave, ktoré som sa včera dozvedel od random Mavy Mišky. Naľavo môžete vidieť Vláda, veľmi pre mňa známeho človeka, my sme si jeden čas písali o tých kavách spoločne. Má tu o generáciu nižšiu, 2019, ale máme tu skoro stejne, naplešované Akrapoviče. Vidíte, koľko nás je? Toto je masaker. Zobrali sme oba pruhy. Krásne zatvárajú križovatky, bomba. Majú to vymyslené. Vládo robí hluk. Niekedy človek jazdí sám. A niekedy proste nás ide 30-40, no.
trochu potichu, lebo si to užívam. Srdce mi buší stále. Zatiaľ to ide pekne a hladko. Tie zvuky mašiny, to je neuveriteľné. Vidím tu pred sebou, mám pocit, že buď to sú dvakrát Suzuki, alebo dvakrát Hondy. Toto tu máme Aprilku. Jak sa nám zladili tie zvuky otáčiek motorov na oboch Z-kách. Rovnaký motor. Pamätám si, že toto som vždycky videl iba na Instagrame v takých videách. Musela byť fotka a ideme. Krásne svetla, nie? Na tej mašine. Tá, už idú dopredu. No a ideme do centra. To bude ešte zabavnejšie teraz. Go! Trenčianske mýto. Cez mesto, pecka. Tu opatrne s autom. Nestiam si všimať i okolie, i toľko motoriek, i zvuky za mnou, predo mnou. Je nás teda mŕte.
bude 0,7 MT-čko. Tam je nejaká odťahovka, alebo sanitka. Ideme po tunel, tak to bude teraz zážitok. Ideme na to. Do dvoječky, slušne udržáme odstup. Teraz budete počuť hluk, jak sa patrí. Nehody? Už sú na nás nachystaní, alebo čo? Cez mostík. Ten sa tam pekne upchal na tej Jariske. Čo mal robiť, no? Keď chce ísť doprava. A my ideme tiež doprava. To čerta. Byto. Dobre, tu nás trošku auta pozdržali, ale už ich dobehujeme. Aj oni nás. Aj dosť fúka, lebo sme na diaľnici, takže zvuk motorej nečuje taký dobrý, ale uvidíme. Závody!
je krása. Tam môže niekto nemotorkovať. Hezky. Dobiehajú, pekne. Toto je vončo. Let's go! Začína byť aj trošku chladno, to nevadí. Ideme smer Dúbravka, Stupava sa mi zdá, počkať. Nejdeme na centrum. Tam, za nami je Dúbravka, Stupava, tak. Poď na tu. Toto. Kedy? Toto je batoh, ako môj, len s displejom na celý úsek. Musím povedať, že toto nie je veľmi pre začiatočníkov naozaj, lebo musíte vedieť obzerať sa do každej strany, jazdiť v skupinách, musíte brať rešpekt na každého a vedieť kedy brzdiť, vedieť robiť zákruty a do toho dupnúť trošku. A neľakať sa, lebo kto sa ľaká, ten väčšinou robí chyby. Doprava. Ideme či doprava, či rovno. Pekné osvetlenie má pod chvostom slečna na Honde. Ajaj, Apollo most. Let's go!
kričalo niečo talianske za mnou. Dobre, sa skupíme. Doprava. Pekne nám pála zelená. Kde tu zaparkujeme všetci? To bude trošku ťažšie zaparkovať. Asi prestavočka. Kontrolujeme si baterky. Do kamery. Dobrý ľudia, všetci, čo ste tu, naspäť do Laufu, lebo kľúčenky som vám zabudla dať. Čo si zabudla? Dostaneme aj diplom. Kľúčenky som vám zabudla dať. To nevadí, ale tady o tom mluvila v tule. Že? A že? Vieš, kde sme na to ťuklo tu, jak sme odbečali aj Tam na tom istom mieste ťa to ťuklo? No ale celkem pozdě. No, už je. Nie, oni boli s nami. Trošku lituje. A ešte... Nie, ona išla domov. Vlado. sa prihlási. Aj, to je dobre. Dobre, Možno duševne ani ja. Dobre, zvyšok nás je tu. Babi, ja som sa hlavne dal nejaký kontakt, že by som vedel, že čo sa bude diať na budúce, alebo... Lauf.sk na Instagrame. Jako? Lauf.sk. Aha. A ja je tuto pani majiteľka. Aha, tohto tu? Ten... Áno. Aha, OK. No, nie tej budovy, ale tej kaviarne. OK. Lauf? Lauf. Tam Toto, zde. OK, a tu sa vypíše, že V nejaký... storičkách to väčšinou býva. Tu nám máš dokonca tutok. Night ride, aha. Podľa toho, hej? No, ale tak normálne storička si občas pozri a... Jo. Ale že vraj tak. teraz už chvíľku nebudeš, možno ešte budú týždne a potom, že chvíľku už nebude. Kvôli počasiu? Jednak počasie a možno do toho budeme dávať iné eventy. Budeme mať možno také, že motorkársky kvíz a takéto kraviny, vieš. Aha, OK, však dobre, hej, Že- komunita sa stretáva, jasne. Pub quiz a takéto, akože možno ešte budeme robiť nejaké iné veci a tak. Jo, OK, cool. Ideš ešte sedieť? Asi je, však. Koľko za aké Dáme sa. šťastie, že som ťa včera videla, ne? No jasno, že to je také náhoda, to je na tom super. Ale inak strašne pekná je tá 900-ka. Kde si zaparkoval? Ďakujem. Ale dosť sa podobajú. Podobajú sa, ale tento zelený rám je na to úplne, že polka. Oni robia aj čisto čiernu, aj robia aj čierno-červenú, ale tá čierno-červená bola minulý rok akože výročná. Ja som zlepil z toho polepy práve. Prosím? Ja som z toho polepy všetky dal dole. Tam boli také jemné zelené pásy. Aj na kolesách a tak. Strašne pekne, ja som rád, že rozmýšľala, akože tá čierna metaliza je strašne Ale- pekná, mne sa strašne páči. Tak aj tak v rám máš zelený, vieš. Lebo je normálne, lebo je taký normálne jak hviezdy, vieš, na našej oblohe, ale normálne si rozmýšľala, že by som celé toto všetko čierna metalíza, by som dala do takejto fialovej, vieš. Aha, OK. S to zelenou by to podľa mňa úplne išlo dokopy. No to hej. Takže máme jazdu za sebou, bolo celkom zábavné. Moje introvertné ja s cudzými ľuďmi moc nekomunikovalo, ale piatok je party, takže možno to bude lepšie. Pozrite sa, koľko to je ešte stále motoriek. Sedíme tu na Lauf Cafe, čo sa tu deje, také tieto zrazy. Na Instagrame si môžete nájsť, tam robia takéto výlety v skupinách ľudí. No a to je asi všetko. Díky, že ste sledovali videjko, dúfam, že sa vám páčilo. Ja idem domov, daj like, daj koment, daj subscribe, keď môžeš. No a ja idem domov, idem si trošku oddychnúť. Takže díky, čau.